Dneska máme 3. epizódu nášho podcastu Poznaj kto si. Tento podcast vzniká v spolupráci s projektom Dosbolo. Tento projekt chce robiť osvetu o duševnom zdraví, preto som si dnes zavolal človeka, ktorého už dlho poznám, dlho ho evidujem a je pre mňa určitým spôsobom aj inšpirácia. Je to Maťo Slezák. Čauko. Čaute. Ja ťa budem volať aj Slezo, je to tvoja prezývka taká. Vlastne, keď som teraz rozmýšľal, koho by som tu mohol zavolať, tak si hovorím, že OK, že v tej mojej komunite je kopec zaujímavých ľudí, každý niečo robí. Mal som tu 2 ľudí, ktorí sa venujú športu, sú nejakým spôsobom aj influenceri a možno, že ešte do tretice by som si tu zavolal nejakého človeka, ktorý by mal k tejto téme možno, že nejakým spôsobom čo povedať a prispieť. Rozhodol som sa, že zavolám teba a dnes ťa nebudem predstavovať, chcem, že by si sa predstavil ty sám, ale najprv možno, že kto si, keď si odmyslíme všetky prívlastky, ktoré ti tento svet dal. A potom nám môžeš povedať, čo robíš a čím sa živíš. Dobre, takže moje tie prívlastky, také tie vonkajšie povrchné sú asi, že tréner, športovec v akej naturálnej kulturistike. Ale ak by sme si toto odmyslili, akože ťažká otázka, tak by som mohol povedať, že som taký typ človeka, ktorý potrebuje nejaké smerovanie a miluje niečo, že budovať. Čiže je to komunita, postava, nejaký projekt, hej, a toto som tak uvedomil, že fakt, že toto ma naplňa. Ja som si aj všimol na tebe presne, že ty, akože jasné, cvičíš, trénuješ a tak ďalej, ale presne, že tú komunitu buduješ a to je podľa mňa veľa creators v dnešnej dobe majú napríklad, že Instagram tam nejakým spôsobom komunikujú, ale môj názor je taký napríklad, že veľa ľudí má Instagram a málo kto má YouTube. Lebo ja stále hovorím, že kto už má YouTube je fakt tvorca, lebo keď si človek zapne tvoje video 5, 10, 15, 20 minútové a pozerá to 20 minút, tak ti fakt obetuje kus svojho času a nejakým spôsobom fakt ten tvoj content musí zlepšovať jeho život alebo nejakú pridanú hodnotu dávať. A do toho je podľa mňa ešte ďalší taký stupeň a to je podľa mňa bod, kedy sú ľudia ochotní platiť za tvoj obsah, lebo ty máš v podstate aj tú hero komunitu, kde máš nejakú svoju partiu ľudí, čo je tiež podľa mňa super. Čo si myslíš, prečo ľudia sú ochotní až zaplatiť za to, čo vlastne tam ponúkaš? Ako ja som si robil aj taký, že nenápadný prieskum a jasné, že tam tvorím nejakú tú náučnú fitness hodnotu, ale dosť často sa mi ako keby opakovala odpoveď, že kvôli mne, že ako keby majú podobné názory, súhlasia so mňou a že čisto kvôli ako keby, že mojej možno persone a tak, hoci nie som, že akože voľaký influencer to vôbec, ale že akože som mi, že sympatický v určitých bodoch. Čo ma celkom, že prekvapilo. Čo si myslíš, keď som sa teraz spätne vrátime sa do minulosti a otázka je, že prečo si začal sa hýbať? Nemusí to byť, že cvičiť, ale prečo si začal nejakým spôsobom do svojho života pridal pohyb? Ja by som to, že premostil rovno na to cvičenie, lebo jak som ja začal chodiť do posilky, tak to bola láska na celý život. A to bol vlastne tie začiatky takého už pravidelného pohybu a to bolo takých, že možno ženských dôvodov som začal cvičiť, že som mal pocit, to som bol 8 na základke, že som mal, že veľké brucho a veľkú riť. Tak som išiel, že cvičiť. Kamarát taký starší ma zobral, čo prepadol, ten bol taký drsňak, zabijak, veľký biceps a ten ma zobral cvičiť a odtedy ma to úplne, že pohltilo a odtedy som vlastne od 14 rokov neprestal. Aha, OK. A kedy to premostilo? Možno, kedy to nabralo také grády, že si sa posúval, že možno z takého bežného cvičenca si začal rozmýšľať, že začnem to brať serióznejšie možno. No, ako ono to bolo stále taká, že vášeň a hobby, že všetky možné zdroje, čo vtedy boli časopisy a ešte nebolo toho toľko, že nevieš, čo pomaly si vybrať, tak to bolo také, že fakt, bol som tam vo fitku a potom všetko som študoval už doma, takže ono to už bolo také, že dosť vážne, ale športovo, akože súťažne to prišlo až, a pomerne skoro, že po 3 rokoch, ale to bola tiež úplne náhoda, mňa by to v živote nenapadlo, ako keby robiť tento šport, že ísť niekde na trety sa napínať, ukazovať svaly, však to je také divné, Jasne. Ale bol som jednou fitku v takom už lepšom, a tam za mňou prišiel ten taký starší kamarát, už momentálne dosť dobrý a ten sa ma opýtal, že ty kokso, že celkom aj dobre vyzerá, že nechcel by si skúsiť súťaž. Ja som aj nevedel, že čo vlastne vtedy je súťaženie. Iba som vedel, že existuje nejaký Arnold alebo niečo a tak. A že mal by som na tom, neviem, úplne mi otvoril tak oči, že mňa by to v živote napadlo. No a potom som to skúsil a odtedy to viac menej robím, že bez prestávky od roku 2016 a je to vlastne taká, že už moja taká náplň života, alebo taká tá väčšia motivácia do toho cvičenia. No jasné. A v podstate počas tejto cesty, jak si teraz povedal, prišiel za tebou nejaký kamarát, že vyzeráš dobre, sa ti otvorili dvere aj k tomu trénovaniu nejakým spôsobom. To je koľko asi, čo trénuješ? No, potom ja som začal
pomaly trénovať, možno, že od konca strednej. Lebo to je akože taký prirodzený stav. Keď niečo miluješ, tak začneš o tom hovoriť, začneš to všetkým radiť zadarmo, kamarátom a potom si ťa už ľudia budú pomaličky vyhľadávať, potom zistíš, že vlastne oni ti sú ochotní za to zaplatiť a tak to začalo. A hoci som akože vyštudoval úplne inú školu, som študoval ekonomickú, ale potom ma to aj tak pritiahlo k tomu trénerstvu. Na to trénerstvo narážam kvôli tomu, lebo vlastne teraz vlastne sa ty ma živíš, dá sa povedať. A ten tréner je v podstate v tej roli, na tej ceste toho klienta, ty vlastne si zodpovedný, viac menej samozrejme aj s tým klientom za to, že by dosahoval tie výsledky. Čiže si v podstate, možno, že si to veľa trénerov aj nevedomuje, si v podstate aj taký coach toho klienta. A teraz by som sa vlastne chcel opýtať v tej trénerskej branži, či máš možno, že nejaký taký sum-up toho v hlave, že prečo za tebou chodia tí ľudia? Čo je taký hlavný dôvod, že chcú začať cvičiť? Že, či je to stále možno, že len to hmatateľné, že chcú vyzerať lepšie, alebo sa tam stretávaš aj s tým, že stále chodia nejakí takí klienti, že ja sa chcem cítiť lepšie. Akože ani o ten výzor mi možno, že nejde, ale chcel by som možno, že či pracuješ aj s takými ľuďmi aktuálne. Ja by som premostil možno na jeden taký zaujímavý príbeh, ktorý by možno súvisí na to mentálne zdravie. To si úplne pamätám. Prišiel jeden chalanisko na bar k nám do Holovca, do fitka a úplne tam bol taký stratený, nevedel kde pozrieť. Strašne bolo vidieť, že je stresa, že je nesvoj. Tak som sa mu tak prihovoril, že čo by potreboval. On by, že hľadal trénera, ledva povedal túto vetu. Tak som sa rýchlo ako by tak opýtal, čo je cieľom a tak. A presne toto bol ten typ klienta, že nie že biceps a schudnúť toto, že on by sa ako keby, že chcel začať niečo robiť, lebo že má to v živote ťažké. Tak som ho potom zobral, lebo keď som sa s ním veľa rozprával, tak mi ho až bolo ľúto, hoci som mal plno, ale akože to bol fakt, že to keď si spätne premietnem, že to bol ťažký úvodzovka, že prípad, čo sa týka mentálne. No a to si predstav, že to bol taký typ človeka, čo bohužiaľ, že nemal kamarádov, robota, ktorá ho nebaví, myslím, že aj šikanovaný z rodina, zle zázemie, všetko. Čiže fitko bolo pre ňo pomerne taká, že ventilácia, ale to boli také tréningy, že on ti prvý mesiac, on ti nepovedal ani jednu vetu. On bol tak negatívny, ja som tam došiel, ja som taký hype, energia, všetko. Že čau, no ideme na to. A on keby mu, že pes umrel vtedy. A tak to bol stále celý mesiac. A to je ťažké pre teba. Ježišmaria, že ma to vycacávalo. Ja som sa vôbec teraz spätne čudoval, že keď som si vlastne spomenul ten príbeh, že ako som to dal. A ty si vlastne, akože keď ste cvičili, tak si s ním aj kecal možno, že ja som sa snažil vo všetko, ale to bol taký, že ako keby monológ, ale potom postupne sa ti otvoril? Áno, sa otvoril a už potom vedel dokonca prehovoriť s nejakou babou, lebo on nevedel ani pomaly povedať jednu vetu súvislú, že už len verejnosti človeku, čo nepozná. Tak to fitko, aj pohyb, podľa mňa celkovo, to sebavedomie ti posilňa akože brutálnym smerom. A ty máš, možno keby si mal tak klientelu rozdeliť, máš viac žien alebo chalanov? Viacej chalanov. V podstate tí chalani, ktorí s tebou spolupracujú, oni, jak by si ty povedal, že akože taká vekovka možno, že ktorá je teraz u teba taká najintenzívnejšia? Asi do 30. Ja si vyberám ako keby skôr to, čo som aj ja sama, čo žijem, takže skôr ako keby tých pokročilejších a možno tých pomaličky aj súťažne orientovaných, tých mladších, ale samozrejme som otvorený všetkým spoluprácam. Hlavne keď tam vidím, že ten človek to chce, priestor na pridanú hodnotu a tak. A na tej ich ceste, kde ich vlastne máte nejaké koly, predpokladám, alebo stredka, záleží či online alebo offline samozrejme, je často taký bod, že v podstate že ideme mesiac, druhý, tretí, štvrtý a samozrejme, lebo však viem to aj sám, aj ty to vieš, prichádzajú rôzne krízy a pády na tej ceste, kedy sa ti niečo stane doma, alebo proste stratíš tú motiváciu, zrazu si sa sám seba opýtaš, na čo to vlastne robím, že či tam často vlastne s tými ľuďmi možno, že aj nejakým takýmto spôsobom ideš, že vlastne teraz nechajme ten tréning bokom a proste nejakým spôsobom ideš akože trošku tak, keby, že ukázať im najbližšie obdobie a tú motiváciu nejako vrátiť. Jasné, toto je úplne základ, že ten tréner je v konečnom dôsledku viacej coach. A ja už na začiatku spolupráce sa vždycky pýtam, čo je ich najväčšia motivácia a tu tam potom napíšem jasne do tých ich podkladov, nech to majú pripomienku. A hlavne v strave, lebo v strave, keď sa nedarí, človek sa ľubí ako keby emotívne opustiť, prejedať a tak a tam musíme byť pomaly viacej ako keby coachovia, vieš, tam to nie je také, že dokonalý jedálniček a tak tam pracuješ reálne ako psycholog, že proste také triky na nich skúšaš, už motivuje, že tam to ide bokom, ako keby veľká dokonalosť za tabulky. Aha, a čo myslíš, ako majú aktuálne, možno, že aj z toho, čo si teraz vravel, že stále sa ich pýtaš na tú ich motiváciu, aká je tam taká najväčšia motivácia? Keby si mal možno, že z tých 100 klientov, ktorí vypisovali ten dotazník, je nejaký možno, že taký jedna vec, ktorá najčastejšie sa objavuje, že
to tam napíšu, mojou motiváciou je. Je to strašne práve, že pestré. Ako, keď sa ich prvýkrrat opýtaš, tak ti povedia také povrchné, úvodzovkách povrchné, že čo ich na šupu napadne, že cítiť sa lepšie, vyzerať lepšie, ale keď ich fakt troška, že vygrilujem, že naozaj sa zamyslí na niečo, čo ťa viacej bude motivovať, niečo lepšie, tak tam už je to rôzne. Niekto povie, že to je pre rodinu, niekto, že mal som aj také prípady, že chcel by sa vedieť ako keby, že zohnúť a drepnúť, aby mohol dieťa zdvihnúť, vieš, svoje vlastné, že bol som taký obeznejší, vieš, a také si povieš, čo my bežní športovci v úvodzovkách viac atleticky, že nás by to v živote napadlo, že to môže byť nejaká motivácia. No a v podstate teraz celý ten čas odovzdávaš ty nejakú svoju energiu tým ľuďom, si v roli vlastne toho kouča, nazvime to, ale mňa by zaujímalo možno, že bolo obdobie života, kedy si ty potreboval niekoho takého, čo ti dával tú energiu. Teraz ju rozdávaš ty, ale že či si mal niekoho ty možno, že či už v tom cvičení, alebo celkovo na tej tvojej ceste, nejaký mentor, alebo nazvime to tréner, coach. No otvoril si viacej tých možností podpory, akože však celoživotne dlhodobo už je to moja priateľka, ktorá je, že podpora neustále, rodina, všetko, akože to musím si, že byť fakt spokojný, zázemie mám dobré. A čo sa týka možno tých viac profesne orientovaných, tak akože za tie roky som skôr ako keby, že 95%, že sám bez trénera. Samozrejme som otvorený spoluprácom a podľa mňa dobrá spolupráca je vždycky dobrá, vždycky sa snažím spájať s najlepšími a dať ego bokom, nechať si poradiť, to je akože, to je brutál. Ale mal som ako keby, že aj mental coacha napríklad v rámci podnikania, aj napríklad ešte keď narážaš možno na takú úplne inú oblasť, aj terapeut, že nie je vôbec zlý a že podľa mňa, že akože to psychické zdravie je mega dôležité. My sme o tom kecali minule, že stále tí terapeuti tu sú takí, že veľa ľudí ich má a hanbia sa rozprávať, že ich majú, lebo to je také ako keby, že si bol psychológ, alebo čo vieš, čo myslím, že je to také tabuizované strašne na Slovensku. A všimni si, že najúspešnejší ľudia, najlepší podnikatelia alebo hociaký profi športovec, všetci majú. Hej. A tí sa o tom nebavia hovoriť, lebo vedia, že to je proste normálne, že ich to posúva a že no proste majú inú mentalitu. Jasné. A hlavne zo západu to prichádza, tam to je úplne bežná vec a sú krajiny, kde sa už vyslovene pochváli tým človek, že mám to a tu je to stále také, že ľudia sa za to hanbia. Neviem, z čoho to vychádza, možno tomu ľudia nerozumejú, že keď povieš, že mám terapeuta, tak si myslia, že máš nejaké proste mental issues, vieš, a podobne. No a spomínal si, že v podnikaní si tiež mal nejakého človeka, čo ti pomáhal, a nejakého mentora, to si mal nejakého, že vyslovene si našiel nejakého kouča, ktorý ponúkal nejaké lekcie, alebo nejak takto? Áno, to bol také, že one to one, možno taká tá business motivation a podnikateľsky orientovaná ako keby lekcia rozvoj. A dobre. To bol tiež dobré, akože jasné, že to sú pálky peniaze, ale človek, keď sa nad tým zamyslí, tak ty keď ako keby to niečo aplikuješ, tak celoživotne sa ti to vráti. Čiže zo začiatku je to bomba, ale potom sa ti to vráti, ak to vieš aplikovať. A tiež akože dobré pohľady, že niekedy sú to obyčajné vety, nejaké tie klišé vety, motivačné a tak, ale keď si to fakt, že dobre sa ťa to opýta a aplikuje to na tvoju situáciu, tak si povieš, že ozaj, wow, alebo vieš také, že nemusí to byť zle. Jasné, určite. A ja napríklad mám taký life hack, to stále hovorím ľuďom v mojom okolí, že teraz, ak si povedal, že tí coachi a mentori sú veľakrát drahá záležitosť, že pýtajú si za hodinu niekedy pár stoviek eur a možno aj 1000, aj viac, záleží. Ale ja hovorím stále, že stále si všímaj v svojom okolí úspešných ľudí, keď ich tam máš a v podstate keď sa s nimi komunikuj s nimi, veľakrát ten čas strávený s nimi môže byť pre teba obohacujúci tak, že vlastne vieš, ako keby taká pridaná hodnota môže byť také polhodinovej diskusii, že v podstate máš to zadarmo, máš toho človeka, ktorý je možno že v niečom dobrý a nezaplatí za to. Keď položíš tie správne otázky, keby som s tebou kecal, že ideme niekde sa nájsť a teraz prekonvertujem našu debatu do cvičenia, naturálnej kulturistiky a tak v podstate viem si vyťahnuť informácie, samozrejme zadarmo, jasné, že by si mi ich aj dal zadarmo, ale že už si jeden napríklad z ľudí, že treba sa niekedy zamyslieť, že okolo nás môže byť plno takých koučov, ktorí nie sú koučovia, sú možno, že len ľudia, ktorí podnikajú, majú nejaké reálne výsledky a tak a vieš už si pomôcť v podstate už len týmto, dá sa povedať. Ja by som chcel teraz premostiť aj do toho súťaženia. Nechcem sa baviť o kulturistike, ako to tam prebieha a tak, to v podstate nie je pointa tohto podcastu. Mňa by skôr zajímalo, ten psychický nátlak pred súťažou je brutálny skrz tie diety, tréning a ešte keď má človek prácu, musí proste fungovať nejaký cashflow a tak. Že čo tebe pomáhalo v tom období, keď si súťaže možno že ventilovať hlavu? Že veľakrát akože OK, je to samotný tréning, lebo ten tréning, ja stále hovorím, je to asi najpríjemnejšia časť toho dňa, že kedy si ideš do toho fitka zacvičiť, ale tých 23 hodín, alebo neviem koľko potom, človek veľakrát nevie spať, podráždený si a tak ďalej. Že či si mal možno že nejaký taký ventil, ktorý praktizoval si, že ťa
vypol na chvíľu od toho. Vieš čo, záleží strašne ako tú dietu, prípravu a všetko prežívaš, ono tie prvé roky sú vždycky ťažšie, ale ako keby vyslovene nemám to, že by som to nejako potreboval, ako viem si vypnúť hlavu, ja si občas zahrám nejakú hru, čo a tak, ale že by som to nejako fakt, že ja sa musím veľko ventilovať, alebo že tu rozkúšam, že od hladu nejak, čo niečo to nemávam našťastie. Ale skôr, že tá motivácia, tam by som to možno ako keby k tomu povedal niečo, že no treba si tam dať nejakú tú motiváciu v čomkoľvek, alebo aj v tomto, že keď je niečo pre vás diskomfort, tak treba si uvedomiť, že prečo to robíš a možno si to aj rozdeliť na nejaké kroky a na nejakú ako keby prax, že ako to dosiahneš, lebo keď máš ten systém a keď vieš, že podľa niečoho ideš, tak máš ten stres nižší a máš menšie ako keby šancu, že zlyhaš alebo urobíš niečo mimo. To viem aj na klientoch a tak, takže nech je tam aj dieta, hlad, takéto proste, keď máš nejaký cieľ, deadliny, dobre si to ohraničíš a tak, vieš, čo robíš. Áno. Je to v pohode. Si to treba pripomínať, ten cieľ presne. A ja si tiež myslím zase, že ďalší možno, že z dôvodov, prečo ti to aj možno, že tak ľahko ide. A to sa teraz myslím, že napríklad v tom cvičení môže byť tá dieta náročnejšia, v podnikaní môže byť začiatok podnikania náročný, kopec ďalších takých vecí, ktoré nás akože nejakým spôsobom môžu vyčerpávať, ale ja si myslím, že presne, že keď máš aj okolo seba tak nastavené prostredie, že prídeš domov, kde ťa čaká priateľka, ktorá je v pohode a oni začne do teba húčať, že prečo začínaš podnikať, prečo zase tá súťaž, že už to máš doma proste podporu. Zase v tom fitku, keď máš klientov a partiu, ktorá zase je v pohode, podporí ťa a tak ďalej, že veľakrát to naše prostredie nám môže extrémne uľahčiť tú cestu k tomu cieľu. No a to je vlastne ďalšia vec, ku ktorej by som chcel premostiť. Každý má nejaký cieľ a obzvlášť teraz v tom digitálnom svete kopec mladých ľudí vidí, ako sa žije na Instagrame, lebo Instagram veľakrát, ako každý vie, dáva tie highlighty života, vidíme tam to najlepšie a najkrajšie. A kopec mladých ľudí je podľa môjho názoru v tom stratených. My sme ešte generácia, ktorú to tak lízlo, že vieme, čo je reálny svet, reálne hodnoty, ale fakt taký 15, 14, 13 ročný to majú podľa mňa už strašne v hlave taký myšmaš z toho. Ja by som sa možno len opýtal, že či ty možno, že máš nejakú skúsenosť aj s takými mladšími, že sem tam sa k tebe cez nejakého klienta, že trénuj mi syna, trénuj mi dceru, mával si nejaký? Ako jasné, mávam mladších, akože od 16 plus už akože trénujem, už som jej pripravoval, že takýchto 17-18 ročných na súťaž, tam treba byť veľmi opatrný a tam oni ako keby ty ich vieš strašne ovplyvniť a ja im tam dávam takú realitu, vieš, alebo niektorí sú strašne takí, že pre nich je to potom všetko sa úplne to zafixuje a ja im tam vždycky pripomínam, že dobre, ale uca, žiadna vynechávanie školy, a tak si občas robím srandu, že za každú peťku, že séria drepov navyše, že treba im tam dať možno aj tú realitu, ale aj to, čo si ako keby načal tú myšlienku toho influencerstva, že dneska možno všetci mladí boli aj preskumy, že nejaká že najvysnívanejšia práca by bola pomaly influencer, ale akože to je strašné len také pozlátko povrchné, že človek, že keby si sem pozveš reálne influencera, tak by ti vedel povedať, aké to je skôr, že negatívne, aké to je veľa ťažšie a aké to je z dlhodobého hľadiska, že fakt, že náročné. Áno, je to proste, akože každý, kto svojím spôsobom, pre mňa si napríklad aj ty influencer, má samozrejme mikro, ale robíš tiež nejakým spôsobom, ovplyvňuješ tých ľudí, máš nejaké spolupráce a hlavne tvoríš obsah na sociálne siete, ale skôr by som povedal, že ja to mám tak rozdelené, že ja nazývam, že ľudí, že influenceri a content creatori. Influencer je človek, ktorý proste promuje do nekonečna nejaké veci a content creator je človek, ktorý vytvára nejakú pridanú hodnotu. Ideálne má možno, že viac nejakých kanálov, kde komunikuje a super, keď vie robiť vlastne nejakým spôsobom tých ľudí si tak pretlačiť, alebo nie, že pretlačiť, ale takú tú konverziu, že ti sú ochotní zaplatiť za to, hej. Čiže tak, ale možno, že celkovo, keby si mohol odkázať niečo taký mladšej generácii, čo by si možno, že odkázal, kebyže si pustí niekto taký 15, 16, 17, 18 ročný, v zmysle tom, že od Sleza taký možno, že nejaký odkaz a môžeme to kľudne dať tak, že sú to mladí ľudia, ktorí začínajú hýbať vo všeobecnosti. Takže šport, alebo aj šport. Aj, hej. Začínajú sa hýbať vo všeobecnosti, že proste športovať, nazvime to. Hej. A možno, že majú niekde v pozadí hlavy, že chcú to, v pozadí mysle majú možno, že chcem to robiť dlhodobo, chcem sa v tom zlepšovať, aj nejaký možno, že cieľ dosiahnuť a teraz by si možno, že mohol ty povedať niečo, že proste čo ich na tej ceste čaká, aký mindset by si im možno, že odporúčal. No jasné, akože čo sa týka športu, tak nech robíte čokoľvek, akýkoľvek pohyb, už len keď si zabehnete do obchodu, tak sa budete cítiť lepšie, takže nájdi si, čo ťa baví, nemusí to byť, ja neviem, úplne mainstream, futbal, fitko, proste nech to je, že čokoľvek a
keď ťa to bude baviť a budeš vidieť náhodou, že si tom dobrý a talent, tak skús niečo, ako keby, že malinko sa tomu viacej povenovať a nikdy nevieš, že ťa tiež niekto len tak osloví ako mňa a časom bude to tvoj život a tvoje možno živobytie. A možno ešte všeobecne ako keby také odporúčanie mimo športu, tak to sme ako keby nenačrtli, ale že mne strašne vieš, čo pomohlo také, ako že dneska neviem, či niekto číta knihy z mladých, Aha, okay. ale že moja prvá taká tá motivačná, alebo tá taká na seba rozvoj kniha, že ak som prečítal takú prvú, tak odtedy som začal čítať, že non-stop knihy a že to bol že taký dosť game changer. Že na mindset, na podnikanie, na všetko, že ono sa to aj nezdá, ak ti to potom v hlave pracuje a že to je akože, čo by som odkázal mladým, že možno menej TikToku a viacej kníh. A potom už len robte, čo vás baví a proste budete šťastní a to je asi to najdôležitejšie. Akú knihu si prečítal prvú? Ešte? Prvá bola, že Chudobný a bohatý otec od Kiyosakiho, vieš, taká úplná klasika. To tak namotivovala hneď všetko a potom už aj také viac praktické. A si stále akože zvykneš čítavať? No jasné, stále to ja keď idem do nákupného centra, to prvé, kde odbočím, idem do knihkupectva, to ja som že vyslovene každý deň si možno, že aj nájdeš čas? Snažím sa každý deň, akože boli obdobia súťaž, že to sa nedalo, ale inak každý deň začínam tým, že káva, 30 minút a potom idem. Super. Zlepšuje slovenský priemer, lebo na Slovensku je to bída, čo sa týka čítania. No. Hej. A väčšinou si taký, že fyzická kniha, žiadna audio. No ježiš, jasné. Hej. A čo teraz máš rozčítané niečo? Ešte teraz mám rozčítanú takú viacej podnikateľskú od Hormozy, neviem, ak sa číta ten autor. A to je už na také ako keby viacej podnikateľské orientované. OK. Teba bavia asi taký sektor aj toho čítania? Alebo ja by som ťa typol na takú možno, že vzdelávaciu v tom zmysle, že vyžíva klasika, vieš, taká. Aj to, ale to je také, vieš, že to sú také základy, že to už má človek za tie roky, že z toho presne, že skôr to podnikanie a biznis. Ty podľa mňa, keď si otvoríš knihu, že o výžive, tak si povieš, že OK, že dobre, ale že kokos, veď to som už čítal. Ne? Tam sa veľmi akože nejakým spôsobom... To do knihy nedáš tie odborné nové veci, že to už keď už si človek pokročil, už štúdia, už také fakt, že niečo na mieru riešiš, ale tie všeobecné knihy to už asi máme zvládnuté, tréneri si myslím. Dobre, čo by si odkázal človeku, ktorý hľadá v podstate nejakým spôsobom motiváciu v dnešnej dobe? Je kopec okolo nás, ja to vidím, jak proste blúdne ovce blúdia, nevedia sa ničoho chytiť, ale chcú. Je na nich vidno, že chcú, ako nevedia nájsť tú vec, nevedia sa nájsť celkovo v živote a možno, že tú motiváciu nejakým spôsobom niekde hľadajú, tak čo by si im odkázal? Ono záleží, že kde zlyhávajú, v ktorom procese toho, čo chcú robiť. Či na začiatku, hej, že nevedia začať, tak vtedy je úplne iný typ motivácia, alebo vydržať niečo, vieš. Takže také čo tie klišé, alebo čo radia tie knihy, tak vždycky to robiť s niekým, hej, vo dvojici sa ti bude niečo ľahšie dodržovať, alebo si niekoho nájsť, ktorý ťa donúti, alebo musíš platiť a budete čakať v tom fitko v hocičom inom, hej, alebo proste, ak ťa ako keby demotivuje začať niečo, lebo si predstavíš tú dokonalosť, alebo aké to bude ťažké, že čo všetko treba preto, tak si to rozkuskovať, rozpísať na papier úplne také malé kroky, že nemusím ísť behávať na hodinu denne, ale začnem 5 minút, vieš. A takto sa zo všetkých strán na to pozrieť, alebo proste otvoriť ChatGPT, to je asi rada dnes pre dnešných mladých, napísať, že čo riešiš dosi a kde máš problém a by ste sa čudovali, že jak ti to dobre vie poradiť, takže dneska sú že neskutočné možnosti. A ty si mal niekedy pocit, že totálna demotivácia, že prišlo na teba za tú tvoju éru, či si full time takže pozitívne naladený, alebo podľa mňa je prirodzené mať aj zlé obdobia, je to súčasť toho, aj o tom vlastne treba rozprávať, že je úplne pohode ostať, porušiť, ja neviem, povinnosti, ostať doma, alebo proste sa vedieť precítiť tie zlé emócie, povedať si, OK, to je súčasťou nie každého dňa, akože, ale súčasťou takého bežného života. A mňa by zaujímalo, či si mal nejaké také možno, že veľké up and downs v tvojom možno, že nemusí to byť, že biznis, ale celkovo život, či prišlo také obdobie. Vieš čo, nemal som vyslovene také, že našťastie zatiaľ, že by som si povedal, že že už to celkovo tú stabilitu si vieš udržiavať nejakým spôsobom. Že nemal som ani v cvičení, že by som prestal, ja som proste nikdy neprestal na viac ako týždeň, asi nikdy, len keď som bol chorý, to nerátame. Čo sa týka možno iných vecí, podnikanie tiež nie, lebo to ako keby ma strašne baví, že by som si povedal, že na to vykašľam, tam taký všeobecný vývoj, že stále na niečom robíš. Ale mal som možno v škole, paradoxne, to je taký zaujímavý príbeh, že keď som išiel na výšku prvý ročník, tak to bol taký šok pre mňa, lebo ja som išiel z obchodnej, tam som mal jednotky, že pohoda, tam sa neučil, hrával lolko, vovko a mal som jednotky a potom som išiel na výšku, ktorá tiež nebola ťažká, však na Slovensku povedzme si, nie sú tie školy ťažké, ale bol som taký šok, že ty kokso, že tu sa musia učiť. A bol som taký, že som to chcel zdať a pritom akože nebol som ten typ, čo sa nechce učiť, nevedel. A mal som taký breakdown normálne, tuším som aj plakal normálne. Aha, to je hrozné povedať, to sa vyškrkne. A ty si vysoko? Áno, ja som doštudoval a paradoxne ukončím ten príbeh tým, že ja som zo začiatku šokol, že jak je toho veľa. A to bolo len o tom, že proste
len je to malinký šok, adaptuj sa, nakoniec som aj tak mal samé Ačka. Čiže bolo to také, že keby ma možno niekto nepodrží, keby som urobil takéto emotívne rozhodnutie, tak by som to hneď že skipol, lebo ja som povedal, že nejdem na tú školu a idem, neviem, povedať, čo iné robiť. Áno. A pritom to bola úplná blbosť, keď si to odzumuješ alebo späť na to pozrieš. Ja si myslím, že aj kvôli tomu to máš také stabilné, že nemal si také výkyvy, alebo pravidelne sa hýbeš. A ďalšia vec, podľa mňa, čo je podľa môjho názoru, a môžeš povedať ty nejaký argument, že vlastne tá strava podľa mňa ti extrémne tiež dodáva, tie tvoje hormóny sú pod kontrolou, vieš. Jaký máš na to ty pohľad? Možno, že strava a taká psychická pohoda. No jasné, akože však to podľa mňa každý vieme, že keď jeme celý deň, alebo ja, keď som, ja neviem, už len teraz, čo som bol na hotelových raňajkách, že blbosti povedal, akože to je úplne nič, to je v pohodičke, ale že z dlhodobého hľadiska, keď viem, že blbosti, tak jasné, že sa človek cíti viacej náladový, to skáče energia, necíti sa taký vitálny a regenerácia, spánok, že toto sú úplne také základy, čo športovci našťastie to majú vychytané kvôli športu. Aha. Ale mega to pomáha vo všetkých oblastiach života, takže presne to si povedal dobre. Tá stabilita je u teba tréningová, tá strava. A čo sa týka regenerácie, by ma zaujímalo možno, že čo je pre ťa taký najlepší game changer regeneračný. Hej? Kebyže zabudneme na všetky suplementy a také veci, ale čo by si možno že odkázal takému fakt, že nazvime to, že unavenému človeku zo sveta celkovo, že proste nech trošku telo aj mysl zregeneruje, čo tebe možno, že pomáha, že taký switch. Asi to klišé, čo všetci poznáme, že nebyť na sociálnych sieťach pred spaním. Keď už chceš byť na telefóne, dobre buď, ale rob niečo, čo ti tak tú mysl, ten dopamín neprodukuje a potom sa dobre vyspí. Klasika. Ináč ten spánok je sranda, ale všetci dnešnej dobe vlastne všetky tie relevantné médiá, články a autori rozprávajú, že najdôležitejšia vec je ten spánok. Že ten, keď budeš mať pod kontrolou, že všetko. A dokonca aj vlastne sem tam si pustím Dalibora Cicmana, on o tom teraz hovorí, on je taký, že vlastne si všetko trackuje a tak hovorí, že ten spánok je pre neho extrémne dôležitý na to, že by mohol vlastne začať deň a všetky tasky, že by zvládol tak, jak má, čiže, ale je to ináč paradoxne, ja tiež sa snažím spánok mať pod kontrolou, ale nie je to tak jednoduché. Fakt, keď chceš mať pod kontrolou spánok, musíš veľa vecí si nastaviť tak, že vedieť, kedy odložiť ten telefón, vedieť, kedy si dať posledné jedlo, kedy si dať toho veľa. Hej, že proste je to akože sranda. Dobre, ja som si ešte pripravil taký možno, že quick talks na záver, čo by som ti dal. Nejaké také otázky a ty by si len odpovedal možno vlastne moja otázka bude zároveň pre teba na rozhodnutie. Čiže dal som si tu, že podľa mňa sú to také jednoduché otázky, ale veľa nám o tebe povedia. Je ich len 9, čiže úplne v pohode. Beh alebo kniha? Kniha. Offline alebo online? Online. Nie, offline. Okay. Samota alebo ľudia? Ľudia, 100%. Hudba alebo ticho? Hudba. Suplement alebo jedlo? Jedlo. Motivácia alebo disciplína? Čakal som takúto podpasovku. Strašne záleží, že kedy. A z dlhodobého hľadiska proste disciplína. Okay. A teraz, duševná pohoda, ale zlá forma, alebo duševná nepohoda, ale dobrá forma? Teraz by som mal v tomto podcaste si povedať to prvé, čo? Nejak to cítiš ty. Čo je podľa teba dôležitejšie? Byť fit, ale byť fit, ale necítiť sa dobre, alebo cítiť sa dobre a možno, že nebyť až tak fit. Nebavíme sa o extrémoch teraz. Jasné, áno, hej, tak určite jasné, že to duševné zdravie. OK. Súťaženie alebo koučovanie? Prvýkrát to si poviem verejne, ale už to začína byť, že pomaličky sa preorientujem na koučovanie. OK. Je to cesta, je to vývoj. A posledná otázka, taká YouTube alebo Instagram? YouTube, 100%. Nice. Super. Sa proste nedá vyjadriť seba na týchto 10-sekundových reelskách ľudia. Proste to není realita Instagram. Super, Slazo, ja ti ďakujem veľmi pekne, že si dnes došiel. Prešli sme si podľa mňa celkom zaujímavé veci. A to ma na tom baví, že snažíme sa tie podcasty držať do 30 minút a stále sa tu vlastne aj ja niečo nové dozviem. Som extrémne rád zase, že si cestoval, našiel si čas, trošku, že sme porozprávali, že som ťa zase videl. A môžeš nakoniec kľudne niečo odkázať ľuďom, ktorí sledujú tento podcast. Nechám to na teba, možno, že nejaký taký tvoja veta, 2. Menej TikToku, viacej kníh, nepodceňuj duševné zdravie a neskipujte nohy. Ďakujem pekne a vidíme sa čoskoro. Ďakujem za pozvanie.